Čaute, máme tu dnes pre vás ďalší kúsok a to je Cold Steel Voyager. Peťo, ideš. No, toto je zase pre zmenu môj nôž. Čo sa týka tohto krásavca, mám koľko? 8-9 rokov, možno viacej. Naozaj netuším. Sú to výbehové nože, momentálne už prakticky sa nejakým spôsobom nedajú ani zohnať. Čiže aj tie moje informácie ku tomu budú trošičku také skúpe. A čo sa týka toho noža, tak musím povedať, že v zatvorenom stave má nejakých 13,5 cm. Dĺžka čepele je nejakých 10 cm, čo si osobne myslím, že naozaj dosť. Na čepeli je použitý materiál CTS, BT, jednotka. V podstate nejako moc som nikdy nezisťoval ani, čo je to za oceľ, aké by to malo mať vlastnosti. Ale tvrdá realita je v tom, že sa to dá pomerne slušne brúsiť, krásne to reže, dlho to drží ostrie. Čiže to teplne zvládnuté úplne na jednotku. Ďalšiu vec, čo by som chcel, by som povedal tak ako poukázať na to, je rukoveď. Tento nôž má rukoveď, ktorá čiastočne zviera, pretože má v prednej časti oblúčik, v zadnej takisto. Pokiaľ tam človek dá ruku, tak ten nôž naozaj krásne sadne a nemá sa kam pohnúť. Podľa toho musí sa trošičku hambiť, lebo ten nôž je čiastočne špinavý, moc som sa mu nevenoval. No, tak ako na to nože máme. Ale áno, na používanie samozrejme. Veľmi pekne, ako ja som z tohto noža vždycky unesený, Peter to dobre vie, mne sa strašne páči tá ergonomia tej rukoveti, ako žiadny iný nôž mi nesedí tak v ruke, ako tento. Musím povedať, pretože keď desika ten nôž vyťahne a Martin je niekde pri mne, tak štandardne mi ho ukradne a hrá sa s ním. Čiže však ale za ako malé deti, kto sa hrá, nehnevá. A čo sa týka toho noža, môžem ešte povedať jednu dôležitú vec. Čiže samozrejme kolcilácka poistka, tento backlog, alebo triatlog, alebo ako to oni volajú. Backlog je klasický. Neviem presne, ako oni nazývajú tie poistky, ale proste je to veľmi pevná poistka. A čo sa týka toho noža, ten chod je absolútne maslový. Na to, koľko má ten nôž rokov, funguje perfektne, čepel stále dobrá, stále kvalitná, nikdy sa nič nevyštrbilo. A musím sa priznať, že trošku nahulovatá som kedysi chytil nervy a rezal som s tým aj PVCčko podlahu. Už v rámci prejavu zúfalstva. A nôž to prežil, nikde nemá žiadne vole. Na to koľko dlho ho mám, to naozaj sa nič nepohne, všetko drží. Veľmi dobre spracované. Pevnosti napomáhajú hlavne to, že vnútri sú oceľové príložky z jednej aj z druhej strany, tie linery. A musím povedať, že to naozaj nie je len tie nulinky pliešok, ten nôž má možno trošku nejakú vyššiu váhu, ale zasa celková dĺžka je 23 cm a bral som ten nôž kvôli tomu, aj mi bol odolný, čiže zase naťahovať sa s niekým, koľko váži a či je to moc alebo málo. Pre mňa to veľa není, ja ho nosím úplne bez problémov a veľmi dlhú dobu. Čo sa týka toho noža, ešte by som chcel podať jednu vec ohľadom rozoberania a čistenia. Samozrejme, používaním sa dostáva dovnútra nejaký bordel, nie vždy to stačí len vypláchnuť. Niekedy treba tie nože naozaj rozobrať, vyčistiť a naolejovať. Tomuto Voyageru som sa x-krát takýmto spôsobom venoval a on je trošku tak zvláštne akože poskladaný. Moc som tomu zo začiatku nechápal, ale keď sa človek na to lepšie pozrie, raz, dva, tri, tri skrutky a tu sú len dva kolíky. Nič sa tu vpredu nezaťahuje. A prednú časť má vlastne na starosti tento pin, okolo ktorého sa otvára čepel, ktorý je pomerne hrubý, masívny a dotláča celú prednú časť. Čepel je uložená medzi dvoma silikonovými krúžkami a okolo medzi tými silikonovými krúžkami a linermi sú ešte tenké pliešky. To vyzerá ako, ja neviem, mosadz alebo bronz alebo niečo také. A naozaj ten nôž ide absolútne potichu. Nikde nemá žiadnu vôľu. A to nikde v žiadnej polohe, ani keď je tuto dole, nikde v strede, ani pri otvorení. Ten nôž je... Normálne nemám rád toto slovné spojenie, ale myslím si, že dokáže z veľkej časti zastúpiť aj pevný nôž. Aj keď je to len zatvárak. Veľa ľudí sa bojí napríklad týchto čepelí kvôli tvaru. Tieto nože Voyager sa vyrábajú vo viacerých prevedeniach, či už tamto. Toto prevedenie, to plámeň, alebo ako by som to nazval, ten hadí tvar,
sa volá Vaquero. Dúfam, že som to povedal správne, lebo predsa len je to cudzí výraz. Čo sa týka brúsenia tohto noža, je tu jeden oblúčik, druhý oblúčik a pokiaľ to človek chce brúsiť iba na klasickom kameni, tak je to malý pôrod, niečo medzi nemožným a ťažkým. To znamená, že kúpil som si ocielky od nejakej firmy, ani neviem kto to bol, Folkliven, alebo myslím, že od niekoho takého. Tie ocielky nemajú guľový prierez, ale sú to také slzy. To vyzerá niečo také ako v priereze, ako kvapka. A krásne sa dá tým prejsť celý tvár, jedna, druhá strana. A pokiaľ to človek naozaj sa tomu povenuje, venuje tomu na nejakú tú minútku naviac, tak ten nôž je ako žiletka. Je neskutočne ostrý, neskutočne rezivý a to ostrie na tom noži vydrží neuveriteľne dlho. Ono z tohto pohľadu to vyzerá, že je obojstranne ostré na čepel, ale nie, len zo spodnej časti. Áno, len zo spodu. Vo vrchnej časti je čiastočne odbrúsený, je tam urobené len falošné ostrie, ale naozaj, keď sa na to človek pozrie z vrchu, je to len naozaj náznak. Veľmi pekný kúsok mňa tento kocil odjakživa bral, dobre sám vieš, už som to spomínal. No. Skúsim sa zadovážiť, i keď viem, že to už je asi dneska nemožné, ale no uvidíme. Ako sa podarí. Uvidíme, čo to povie. No, pokiaľ by som ho ja nikdy uvidel na nejaké stránke, hodím ti link, to je najmenej, ale... Inak vidím, že klip sa dá tiež prehadzovať. Klip sa dá prehadzovať a nedá. Vzhľadom k tvaru rukovetí boli od výrobcu vlastne dané dva klipy, lebo klip je čiastočne zahnutý. Ano. Čiže na každú stranu išiel jeden klip. Není možné ich zamieňať a čo ma trošičku mrzí, že výrobca bol trošku lakomý a dal ku tomu len jednu sadu týchto skrútiek, pretože všetci dobre vieme, že ako náhle to raz začneme rozoberať a skladať, tak buď to sa tie skrútky nejakým spôsobom poškodia, po prípade stratia. Najčastejšie závit. Áno, závit, alebo či v tom plaste, no. alebo proste ten závit viem aj ja, keď som rozoberal niektoré nože, že tam to odjde na tých skrútkach. Čiže asi toľko nejaký taký malinký náhľad k môjmu starému 8-10-ročnému Cold Steelu. Takže Cold Steel, Voyager, Vaquero. Ďakujeme. Čaute. Čaute.